Slováci, to som ja, Jano Lašák, z takzvanej zlatej generácie. Ale vždy som si hovoril, že zlatí by sme mali byť v prvom rade k sebe navzájom. Je veľa vecí, ktoré nás rozdeľujú, ale potom sú tu aj také, ktoré nás spájajú. Napríklad pivo a hokej. A niečo také jednoduché, ako ísť spolu na pivo, dokáže ľudí spojiť. A pozerať pritom spolu hokej ešte viac. Veru tak, hokej je vážna vec. Ale niekedy ho netreba brať až tak vážne. Nech si sledovanie hokeja hlavne užívame. V dobrej nálade, všetci spolu. Ako vyjadrenie tohto gesta prichádza môj prvý vlastný limitovaný krígel. Krígel, vďaka ktorému budú všetci držať ako jeden. Ušatý krígel. Chlapci, toto ste mi fakt nemuseli robiť, toto už mám za sebou.